noci vykvitol v našej záhrade kvietok. Pozdravol som ho a doviedol, aby ste sa podívali, či je to kvietok súci ozdobiť príbytok nášho mladoženíka. Je súci? To je frajer! Thank you.
Otec môj drahý, živý drahá pani, nadýchla tá smutná chvíľa, keď sa dcéra odoberá od vás. Ďakujem vám za všetko, čo ste v živote dali, že ste ju radi mali a že ste ju vlastne. Povedzte nám o priateľovi. Dáva? Však ja viem. Preto nemá kamarátov. Vys. Aj ma napadlo. Zelený vienok mám, komuže ho dám? No iba tej, ktorá prste nosí a do roka sa veru vydať musí. Zavolajte.
Thank you.